Ahojte a dobrý deň, vítajte pri našom letnom špeciáli štyroch dôležitých udalostí tohto týždňa. Poďme sa pozrieť, čo prinieslo prvé plenárne zasadnutie Európskeho parlamentu v Štrasburgu. Tento týždeň sme začali voľbou predsedničky parlamentu, ktorou sa jednoznačne stala Roberta Metsola. Je to skvelá líderka, ktorá počas uplynulého veľmi ťažkého mandátu zvládla nejednú krízu. Európsky parlament tiež svojim úplne prvým uznesením potvrdil neprestávajúcu podporu Ukrajine. Stabilná a dlhodobá podpora ukrajinského úsilia je aj v našom najvyššom záujme. Totiž z prosperujúcej a obnovenej Ukrajiny môžu a v budúcnosti aj budú benefitovať nielen ľudia odtiaľ, ale aj z celej únie, vrátane Slovenska. Vo štvrtok sme si zvolili aj vedenie Európskej komisie. Jasnou väčšinou sa tak predsedničkou stala Ursula von der Leyen, ktorej prioritou bude aj ochrana slobodných médií a právneho štátu. No a naša podpora nie je biankošek, budeme totiž pozorne sledovať, ako sa sľuby darí naplňať. A na záver, som hrdá, že delegácia Progresívneho Slovenska pracuje naplno od prvého dňa. Pre mňa osobne je dobrou správou členstvo vo výbore pre občianske slobody, spravodlivosť a vnútorné veci a tiež vo výbore pre práva žien a rovnosť pohlaví. O mojich ďalších krokoch a prioritách vás budem čoskoro informovať. Dovtedy dovidenia a užívajte si pekné leto.